Trestáme sa sami, alebo nás trestá Boh? Hej, to je otázka. Samozrejme, vedomí, prebudení ľudia vedia, že nás netrestá Boh. Hej. Trestáme sa sami častokrát za nejaké chybičky, ktoré, dajme tomu, sme si predsa vzali ako duše, že už nebudeme robiť a napriek tomu padneme do nejakých pascí niekde a zase sa tam objaví niečo, čo sme kde ako urobili zle, dajme tomu. Hej. Nikto nie je neomylný a samozrejme môže sa to stať. Hej. Táto realita fyzická, v ktorej žijeme, tiež není prechádzka ružovým hájikom. Je to jedna z najťažších a najtvrdších planét na existenciu, takže sem posielajú len naozaj veľmi odvážne a silné duše. Ale napriek tomu tá duša cíti, že sa chce vyvíjať a chce akoby aj odstrániť nejaké, ja by som povedala, veci, ktoré nevyšli v predchádzajúcich inkarnáciách. Aj keď, ak sa bavíme o falošnom inkarnačnom cykle, tak áno, to je iná téma, ale duša ako taká samozrejme prahne po vývoji a po napredovaní. Takže je to aj bytosť, ktorá ako taká chce sa zlepšovať a chce napraviť nejaké veci. A keď si to takto tá bytosť a tá duša zadala do nejakej svojej inkarnácie a zrazu ide iným smerom, ktorým by mala, a namiesto toho, aby si tam niečo z toho svojho skóre, alebo ako by som to nazvala, z toho svojho balíčka prečistila a splnila nejaké tie úlohy, ktoré si dala, tak namiesto toho si nabaluje ešte viac karmu alebo ešte viacej sa zamotáva do nejakých vecí. Tak prídu skutočne tie akoby facky alebo frčky, by som povedala, spätne od nás samých. My sami, naše vyššie ja, nám pošle taký mierny preplesk, že pozor, tuto ideš nesprávnym smerom, ty si tu zadala absolútne niečo iné. Hej, tak namiesto toho, aby ty si išla odfajkávať si tie svoje nejaké úlohy, čo si tu mala zvládnuť, tak to robíš presne naopak. Hej. No a preto sa deje to, že niektorí ľudia, ktorí, dajme tomu, ako niekto sa vyjadri, že páchajú zlo, hej, alebo teda ťahajú nejak iných do temnôt a sami sú v temnotách, niektorí hovoria, že im to prechádza ľahko a že teda nemajú žiaden postih a niektorí sú hneď akoby za to potrestaní, že hneď dostanú poza uši, tak v podstate je toto ich vyššie ja, ktoré im dáva takéto výchovné frčky, pretože vlastne oni si toto nepredsavzali do svojej inkarnácie. Niekto sa, dajme tomu, ako duša narodil s tým, že bude naozaj na tej strane temná a že proste tu bude hrať úlohu v tom duálnom systéme ako nejaký temný hráč a má to tam takto nadstavené, tak si ide ten svoj plán, hej. A zase niektoré tie iné duše sa tu narodili s opačným plánom. Takže keď oni zídu z cesty a proste tá temnotka ich stiahne dole a potom oni ťahajú iných ľudí zase, tak samozrejme tam prídu tie výchovné frčky zo strany toho ich vyššieho ja, ktoré samozrejme chce pre nich len to najlepšie. Vždy je to vlastne také mierumilovné, takže vlastne tie frčky sú mierumilovné, ale sú evidentné, aby sme si z toho niečo zobrali, aby sme sa poučili a v momente, keď to príjmeme za svoje, pochopíme tú lekciu, príde nám obrovská odmena za to. Takže asi toľko k tomu a chcela by som povedať, že nie je to niekedy ľahké, pretože tá temnotka naozaj je prefíkaná a posiela pasce, takže niekedy to nie je ľahké tomu odolať, alebo niektorí ľudia skrátka do toho padli. Ale to nevadí, vždy majú možnosť sa z toho vyhrabať, vždy majú možnosť urobiť nápravu, vždy majú možnosť sa ospravedlniť, vždy majú možnosť vykročiť iným smerom. Hej? Takže každý jeden človek, či každá duša má kedykoľvek príležitosť na transformáciu, na rozhodnutie, niečo zmeniť a niečo urobiť inak.